trénera Michaloviec Petra Kudelku. Pán tréner Blaušlang, víťazstvo. Včera ste avizovali, že vy proste vyhráte. Ako ste to vedeli? Máte jasnovidecké schopnosti? Nie, nemám jasnovidecké schopnosti, ale videl som, čo včera a ako tvrdo pracoval ten tým. Ten scenár zápasu nám proste nevyšiel. Hrali nejaké veci oproti nám, ale my sme dneska s chlapcami pred zápasom zomkli. Povedali sme si, čo ideme robiť. Tá predretina bola excelentná z našej strany. Škoda dvoch nezvládnutých presiloviek. Ale ja som rád, že sme v našej presilovke ten zápas tretine rozhodli a chlapci dneska zaslúžene zvíťazili. Zmenili ste niečo oproti včerajšku alebo jednoducho iba viac šťastia? Nie, my sme, no to nie je o šťastí. My sme chlapcov vyzvali, aby ukázali kvalitu vo finálnych činnostiach v streľbe, v útočnom pásme. My sme na videu detailne rozoberali, čo chceme a ako a aká je tá cesta ku gólom, čo sa nám dnes podarilo. Útorok, zápas o všetko, čo môže v takomto zápase rozhodnúť dvaja mimoriadne vyrovnaní súperi? Je to 50-50, ja si myslím, ukážu sa charakterové vlastnosti, ten, kto viacej bude chcieť, viacej túžiť po play-off, tak ten aj postupí. Ďakujem pekne. Mikrofónu pozývam aj asistenta trénera Trenčína, Michala Hlinku. Michal, tak prečo vám to dnes nevyšlo? Ťažko sa to hodnotí, ja si myslím, že sme hrali dneska dobrý hokej, ale dostali sme hlúpe góly po takých šťastných odrazoch a je to veľká škoda, ale nemôžeme vešať hlavy a do Michaloviec musíme ísť s tým, že chceme vyhrať a aby sme postúpili cez toto prvé kolo. Včera tréner DM mimoriadne chválil Turiniho, dnes bol aký ten jeho výkon? Tak Miguel je vynikajúci hráč, dokazuje to každý zápas, je rýchly, silný, trošku sa dneska po ňom polovalo, ale je to hokej a my ho potrebujeme hlavne v tom piatom zápase, aj bol zdravý a ideme si pre výhru. Ktoré boli možno tie rozhodujúce momenty alebo činnosti toho zápasu? Tak prvá vec, škoda, že sme prehrávali 2-0, ale ukázali sme charakter, silu tohto tímu, že sme dokázali vyrovnať na 2-2, ale bohužiaľ opäť potom hlupý gól po odraze. Myslím, že to išlo od ramena supera, takže trošku aj šťastie sa nám odklonilo, ale musíme bojovať aj ďalej. Útorok, zápas o všetko, s akou taktikou do ňoho pôjdete? Hlavne ukázať srdce a keď ukážeme srdce, tak si myslím, že budeme úspešní. Ďakujem pekne.